Tak počúvajte. Táto téma je fakt zaujímavá. Ako zistiť, či niekomu na nás skutočne záleží? Všetci máme v živote ľudí, pri ktorých si niekedy položíme otázku, či sme naozaj kamaráti. Alebo či im fakt na mne záleží, alebo som len pohodlná voľba, keď nikto iný nemá čas. No a presne o tom sa dnes porozprávame. Psychológia má na túto otázku pár celkom užitočných odpovedí. Poprvé, pozrime sa na činy versus slová. Ak niekto hovorí, že vás má rád, že ste dôležitý, ale keď naozaj niečo potrebujete, zrazu zmizne ako ranná hmla, je to varovný signál. Ak vám kamarát povie ozvem sa ti a ten telefonát nikdy nepríde, asi tu niečo nehrá. Ľudia, ktorým na vás záleží, si nájdu čas. Nemusí to byť hneď veľké gesto. Stačí obyčajné hej, ako sa máš. Potrebuješ niečo? Ďalej, pozor na jednostranný vzťah. Ak máte pocit, že vždy vy ste ten, kto píše, volá, organizuje stretnutia a druhá strana to berie ako samozrejmosť, je to červená vlajka. Kamarátstvo je ako pingpong. Loptička musí lietať na obe strany. Ak hráte sami, rýchlo sa unavíte. Určite ste už počuli o tzv. Aktívnom počúvaní. Skutočný kamarát vás naozaj počúva. A tým nemyslím len, že vám skočí do reči so svojím príbehom, ale že vás nechá hovoriť, kladie otázky a pamätá si detaily. Ak sa niekto ani nepokúsi predstierať záujem o váš život, no asi by ste mali začať prehodnocovať, kam ten vzťah smeruje. Poznáte to, keď niekto iba berie. Je to ten typ vysávača, teda človek, ktorý sa zaujíma len vtedy, keď niečo potrebuje. Môžeš mi pomôcť s týmto, vieš mi požičať, ale keď vy niečo potrebujete, ako si je offline. Skutočný priateľ tu bude nielen na dobré časy, ale aj keď sa všetko rúca. Predstavte si, že ste zrušili plány, aby ste pomohli kamarátovi sťahovať sa. O týždeň neskôr ich pozvete na kávu, ale odpoveď je niečo ako, neviem, som zaneprázdnený. Ak je to raz, OK. Ale ak je to stále, asi nie ste ich prioritou. Pozrime sa na ďalší príklad. Máte kamaráta, ktorý sa neustále sťažuje, že ho všetko bolí, má príliš veľa práce a nič nestíha. A potom, aby nebol za samoľúbeho, vám veľkoryso ponúkne pomoc, povedzme s kopaním v záhrade alebo prenášaním ťažkých krabíc. Lenže vy si pamätáte jeho nekonečné náreky. Takže je to skutočná ochota pomôcť. Alebo len zháňa body, aby vás neskôr mohol pripichnúť slovami. Ja som ti predsa ponúkol pomoc, teraz pomôž ty mne. Takéto gestá často nie sú o starostlivosti, ale o zbieraní výhod a to je veľký červený výkričník. A ešte jeden zaujímavý trik. Pozorujte, ako reagujú na váš úspech. Pravý priateľ sa bude tešiť spolu s vami, zatiaľ čo niekto, komu na vás nezáleží, môže byť závistlivý, kritický alebo sa pokúsi zmeniť tému na seba. Predstavte si, že sa rozhodnete schudnúť alebo jesť zdravšie. Dohodnete sa s kamarátmi, že sa budete navzájom podporovať, lebo aj oni chcú zhodiť pár kíl. Načene im pošlete správu, že ste práve zvládli svoj prvý workout alebo fotku vášho farebného, zdravého obeda. A ich reakcia? Ticho ako v hrobe. Po týždni mlčania sa dočkáte len po vzdychu, ako ste ich deprimovali a ukázali im, že sú totálne nepoužiteľní, lebo namiesto šalátu jedli rezeň a namiesto pohybu driemali pri telke. Podpora. Skôr ukážka, ako ich váš úspech pichol do vlastného ega. Na záver len toľko, že nikto nie je dokonalý, ani naši priatelia. Ale ak stále cítite, že dávate viac, ako dostávate, alebo že vás daná osoba emocionálne vyčerpáva, možno je čas zamyslieť sa, či ten vzťah stojí za vašu energiu. Lebo, ako sa hovorí, radšej jeden pravý priateľ ako 10 falošných. Máte aj vy vo svojom živote niekoho, kto sa naozaj snaží, alebo naopak niekoho, kto by si mal vyčistiť vlastné zrkadlo? Napíšte mi do komentárov. Dajte like, ak sa vám video páčilo a zdieľajte ho s priateľmi, ktorým by mohlo otvoriť oči. A nezabudnite sa prihlásiť na odber, ďalšie témy na vás už čakajú.